Je to ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, žiadne platné ovplyvnenie, žiadne nápovedy. Do stabilnej úrovne mi chýba 106 bodov. Ako sa volal pôvodným menom Karol IV. Václav? V ktorom roku došlo k jadrovej katastrofe v Černobyle? No, 83 alebo 80. Dám 80. 86. 86. Jeden život fuč. Ktorý orol je zhodný s predlohou? Tak ideme na zobak, takže jednotka vypadá, zostáva hore dvojka, peťka, dvojka, štvorka, peťka, šestka. Tieto. Čo si pozrieme ďalej, pazury. Takže šestka vypadá, tri, nie, peťka vypadá, tri, päť, šest zostáva. Tri, päť, šest. Čím sa teraz líšia tieto? 3, 5, 6. Na konci 2, 4, 6. 2, 4, 6. 2. Počkaj, ovolil som. 3, 4, 6. 3, 4, 6. No, 3, 4, 6. 2, 4, 6, 2, 4, 6, tým sa to nelíši. Aj ten, tu je nejaký zárez. Ten v pôvodnom nie je, takže zostáva hore 4 a 6. A tu chýba tento, takže mala by to byť 6. Kto stvaril pána Tau v televíznom seriáli? Otto Hoffmann alebo Otto Šimánek? Otto Šimánek. Jedno točenie zadarmo. 4 životy. Veľké úlohy. Aký názov nesli vikingské lode? Drakari. Japonsko sa skladá na 4 ostrovoch, ktorý medzi ne nepatrí. Hokkaido, Honšu, Tajvan. Nebezpečná odmena, tá býva väčšinou zaujímavá. Neobmedzené nápovedy na ďalšie dve úlohy. To by bolo pekné získať. Ľahké otázky. Tak by to mohlo ísť. Ktorá z vojenných planét patrí medzi tzv. Trpazličie planéty? Že by Pluto. Kto má meniny 31. decembra? Silvester. A ešte jedna. O vývoji živočíšnych druhov hovorí Darwinova teória. Mám neobmedzené nápovedy, to je super. Úloha bez odmeny. Hlavné mesto Švédska, Štokholm. Kto bol prvým prezidentom samostatnej Českej republiky? Havel. Ktorý Čech získal Nobelovú cenu za literatúru? Seifert. No a povedanie bola treba. Tri úlohy v kvíze zdarma. V ktorej krajine sa nenachádza mauzoleum Taj Mahal? Tak, môžem využiť napovedu. Nachádza sa. Keby som si to správne prečítal, tak nepoužijem nápovedu. Aké národnosti je autor diela Anna Karenina? Ruskej. Musím pozornejšie čítať. Tri ťažké úlohy. Na južný pol sa dostal prvýkrát v roku 1911. No.
Amundsen, aj tam bol na južnom. Amundsen bol aj na južnom. Čo je prírodnou zvláštnosťou Norska, fjordy, ktorá silueta patrí ťave. Tak ideme čím chvost. Bečko ide fuč, zostáva týchto 5. Keď si pozrieme rypak, tak toto má niečo príliš pred. Takže Cčko vyzerá, že je fuč. Zostáva A, E, D, F. A, E, D, F. A robíš tu všade 2. Nohy sú zadné všade rovnaké. Predné nohy, tu chýba tá bobulka, takže zostáva Cčko. Tie bobulky sú na obi dvoch. Aj na spodu niečo je. CF zostáva. CF. A čo je tu teraz také, čo nemá byť? Čím sa líši CF? Ucho. Takže bočko fuč, zostáva F. Hriva, takže Ečko. Nebezpečná odmena. Rondon mal dosť, takže mi to nevadí. 10, 11, 15, o 1, o 4, o 9, o 16. Takže vyzerá, sú to mocniny. Mocnina jednej, mocnina dvoch, mocnina troch, mocnina štyroch, mocnina piatich, to je 25, 40 plus 25 je 65. Za chvíľu budem mať 50 tisíc rondonov. Koľko mi ešte chýba? 21 bodov, stále ďaleko. Ktorý z týchto štátov nepatrí do bývalej Jugoslávie? Albánsko. Aké pohorie prechádza Rumunskom? Karpaty. Ktorý kraj leží najzápadnejšie? Karlovarský, Liberecký, Karlovarský. Brem mám nápovedu. To sa zíde. Tri stredné úlohy. V ktorom roku bol upálený majster Jan Hus? 1415. Aký bol predmet jednania postupinskej konferencie? Povojnová správa Nemecka. Doplň chýbajúce číslo. 2 plus 6 je 8. Takže sčítanie. 8 plus 2 je 10. 10, 10. Dobre. Zatiaľ mi to celkom ide, ešte 3 životy. No ale teraz 6 ťažkých. Koľko litrov krvi v priemere má v sebe človek? Nápoveda. 4, 6, 9. Dáme 4, 6. 4, 6. Čo je to konfucianizmus? Čínsky alebo vietnamský? Tam je čínsky. Ktorým susedným štátom má Česká republika najkračšiu hranicu? Rakúsko, že by Slovensko. Rakúsko. Rakúsko alebo Slovensko? Dáme Rakúsko. Za Slovenskom. Ešte 2 životy. Čo z nasledujúcich pojmov nie je hardware? Operačný systém, to je software. Nebezpečná odmena, uvidíme aká. No toto by som chcel získať. 3 ľahké, tak tu sa musím snažiť. Prelomí trojmiestný kód. Dve číslice sú správne, ale na špatnom mieste. Dajme tomu, že je to 9-2. Takže
tie sú, dajme tomu, správne. Dve čísla sú správne, ale na špatnom mieste. Takže dvojka to nemôže byť, no, môže byť. Takže dvojka nebude tuto. Takže dvojka, dáme tomu, že bude na konci, v strede si dáme deviatku, na začiatku dáme tomu šesku. 6, 9, 2 zatiaľ. Žiadne číslo nie je správne. Takže deviatka to nemôže byť. 5, 9, 8 vypadá, to je dôležité zistenie, takže zostáva nám tu iba 2, 0. A keďže špatné to aj tu, tak už máme určite, že dvojka bude na konci a teraz kde bude 0. Zatiaľ ho dáme na druhé miesto. Takže dvojka na konci a musí tam byť aj 6. Takže 602. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. 6. 602. Čo je v ľudskom tele asi 700? Vplatanie bicepsu a tricepsu, to sú svaly. Dobre, a ešte jedno. Ako sa volá mladšia sestra Emilie Vašáriovej? Magda. Super, túto úlohu som rád, že som vyriešil. Dvakrát toľko bodov. Ak by som sa dostal v tomto videu do striebornej úrovni, tak by to bolo do striebornej úrovne, tak by to bolo geniálne, ale je to ďaleko. 10 bodov. Aké bolo krstné meno najväčšieho drogového baróna Escobaro? Pablo Escobar. Slavný Bielý dom sídli v akom americkom meste? Washington. Tamburína, hudobný nástroj. S ktorým štátom nesúsedí Čína? S Koreou áno, s Ruskom áno. Čo je ďalej, Uzbekistan alebo Kazachstan? Dáme Uzbekistan. Dobre. ...240 rondonov. 10 bodov, od tie mi hlavne ide. Jedna stredná úloha. Ktoré na dobe je správne zobrazená vodná hladina. Toto vyzerá, že je o kúsok nižšie, mal by byť to zarovno. Takže jednotka nie, dvojka. Toto nemá dôvod byť tak vysoko, trojka. Prečo je to vysoko? Štvorka, úplne plné a toto vyzerá byť zarovno. To nie je rovnaké, takže štvorka. Nápoveda, to by sa mohlo zísť. Stredná tri úlohy. Ktorými dvoma tvarmi je možné vyplniť prázdne biele miesto na obrázku? Tak. Toto by som mohol dať sem. By sa to posunulo okolo, možno že až niekde sem. A potom tento nepasuje, tam potrebujeme ešte niečo do výšky. Takže Ačko nie, Cčko nie, Ečko nie, Bčko. Toto by mohlo ísť sem, by to bolo potadialto a toto by zapasovalo ten druhý dielik sem, takže Bčko. To napísal Roman Bedári. Igo alebo Balzac. Viktor Igo. Ktorý obrazec patrí na miesto otáznika? No. Nápovedu nemám žiadnu. Tak ako to funguje? Dve. Potom takto. A vyzerá, že to ako sčítam. Keď toto dám dokopy,
Zostane ten posledný. Toto keď dám dokopy, bude na kraji 3 a v strede 1. To by som bral toto, len keď to bolo inak otočené. Je to také ščítanie. Toto dám sem. To je sem. Keď dám dokopy 3 na spodu, jedna tu, 6. Len je to trocha také otočené. Neviem. Dobre. 6 bodov. 4 úlohy, stredná obťažnosť. Na mapách je sever smerom hore. Koľko centimetrov má 1 meter 100? Ktorá krajina získa najviac medalí na zimných olympijských hrách? USA alebo Norsko? Adam USA. Norsko. Ešte jeden život. Jedna úloha. Ktorá rieka preteká Brnom? No. Leží na Morave Brno? Nie. Svratka ide cez Brno. No, pomerne úspešne. To Norsko som mohol uhádnuť.